strede. V relácii Športmotor dnes uvidíte podujatie, ktoré je mimoriadne slávne, ale takisto mimoriadne náročné. Najdlhšia, najťažšia a najúžasnejšia rally dokonale preverí schopnosti ľudí a automobilov. Na prašných, kamenistých cestách dosahujú posádky bežne rýchlosť do 200 km za hodinu. Aby sa znížilo i tak dosť vysoké riziko, každá posádka má svoju vlastnú helikoptéru. Búrka môže zmeniť mláky na jazera, tzv. Šnorchle, vysoké vzduchové hadice nasávania sú nevyhnutným doplnkom. Súťaž sa odohráva do veľkej miery na otvorených cestách, takže náhodné stretnutie s miestnymi obyvateľmi a autami nie je nič výnimočné. Kvôli bezpečnosti sú vozidlá vybavené špeciálnymi, mimoriadne silnými reflektormi na spätných zrkadlách. Všetci budú napäto sledovať tým Ford. Minulý mesiac vyhral v Grécku, kde pokusy dokázali, že sú spoľahlivé a úževnaté. Navyše Carlos Sainz i Colin McRae už v Afrike vyhrali. Čo viac ich môže favorizovať ako dobrá technika, množstvo skúseností a chuť opäť vyhrávať. Všetky náročné miesta, ktoré poznáme, nás čakajú opäť, no niektoré vyzerajú ešte ťažšie. Pribudla nová sekcia, ktorá je veľmi náročná na úseku asi 30 km. Akokoľvek dopadne tohtoročná rally Safari, Markus Grönholm na Peugeote 206 zostane určite vo vedení šampionátu. Má totiž dostatočný náskok 14 bodov. Potrebujeme získať aspoň pár bodov a nie sa snažiť vyhrať. To je asi jediná cesta, ako dokončiť túto súťaž. Ako to dopadne, uvidíme až na konci. Grönholm túto rally nikdy nedokončil, ale jeho tímoví kolegovia sú na tom oveľa lepšie. Harry Rovenpera bol minulý rok druhý a majster sveta Richard Burns vyhral Safari dvakrát. V roku 1998 ešte pre Mitsubishi. Bolo to jeho prvé víťazstvo na svetovej rally. Cítim sa veľmi dobre, len mám pocit, že tento raz to bude oveľa zložitejšie ako počas posledných 3-4-5 sezón. Veľmi sa to podobá na začiatok 90. rokov a budeme musieť ísť oveľa pomalšie ako v poslednom období. Siedmy Tommy McKinnon vie, že je na čase začať vyhrávať a chce dosiahnuť rekordný 5. titul. Urobili sme veľmi veľa, 5 dní sme testovali, na začiatku sa objavili menšie problémy s tlmičmi, tak sme ich posilnili a včera som na nich jazdil celý deň. Škoda dobre pozná tvrdé africké podmienky. Minulý rok Schwarz doviedol Octaviu do cieľa na 3. mieste, čo boli pre Škodovku jediné stupne víťazov. Tento rok do boja vyráža Ericsson, Gardemeister a spolu s nimi Roman Kresta. Takéto sú bodové zisky najúspešnejších jazdcov po 7 svetových súťažiach v polovici sezóny. A toto je situácia v súťaži továrenských tímov. 8. diel seriálu Majstrovstiev sveta prichádza do Afriky raz v roku a celý sa odohráva asi hodinu a pol cesty od hlavného mesta Kene, Nairobi. Každý z troch dní zodpovedá jednej bežnej súťaži. Prvý deň má len 4 rýchlostné skúšky, ale každá z nich viac ako 79 km a tá najdlhšia dokonca 106. Na úsvite bolo jasné a sucho. Ideálne počasie pre Safari. Markus Grönholm, vedúci jazdy z majstrovstiev, štartoval prvý, ale fanúšikovia majú aj tu svojich obľúbencov. Dosial takmer nepremožiteľný Grönholm sa nechystal rovno vyhrať. Chcel aspoň pár bodov. Dvom Fínom ale nebolo súdené v Keni dôjsť do cieľa ani len prvej rýchlostnej skúšky. Takže majster z roku 2000 odchádza domov bez bodov. Sainz a Moya sú ďalší na štarte s 3-minútovým odstupom. Na rozdiel od iných súťaží, kde stačia intervaly medzi posádkami, 2-minútové. Pozeráme sa na čas trate, ktoré hovoria skalka. Jazdci tu idú na prvom alebo druhom prevodovom stupni. Sainz ale ani tak nevyhol defektu. Nič podobné zatiaľ nepostihlo Colina McRaea s Nickym Gristom. Išli radšej opatrne, špeciálne cez skalku, no ich čas bol až 7. Minútu a pol za najrýchlejším. Peter Solberg na Subaru dobre vyštartoval, ale onedlho sa aj on dostal do problémov. Porucha spojky ho natoľko spomalila, že čoskoro sa objavil Tommy McKinnon, ktorý tímového kolegu priamo na rýchlostnej skúške predbehol. Táto skúška
skúška priniesla dva extrémy pre tým Subaru. Kým Solberg napäto sledoval ubiehajúce minúty, Mäkinen preletel okolo s najlepším časom a onedlho viedol. Ale to najhoršie na Solberga ešte len čakalo. Defekt ho stál ďalších 15 minút. Čo mám k tomu povedať? Je to neuveriteľné. Spojka odišla 100 metrov po štarte, sám tomu neverí. S pozorovacou helikoptérou v petách Marco Martin na Forde vynikajúco odštartoval do svojej prvej safari rally v živote. Napriek defektu estónsko-anglická dvojica bola tretia. Kenneth Erickson a Tina Turnerová už safari poznajú. Napriek defektu, ktorý dostali 15 km pred cieľom rýchlostky, boli zatiaľ štvrtí. Veľkým prekvapením bol Thomas Redstrom a Denis Girodet. Citroën je na safari prvý raz a nikto si nemyslel, že jedno z týchto aut bude druhé v cieli úvodnej skúšky. Hyundai ide tiež prvý raz, no pre túto stajňu to nie je veľmi dobré. Posledný krát vidíme posádku Freddy Loa a Sven Smets. Pokazená spojka ich zaradila ku Grönholmovi. Takto vyzerajú výsledky prvej skúšky. Mäkinen 21 sekúnd pred Renstromom, Martin, Eriksson, Sainz a Tony Gardemeister v ďalších ani nie 10 sekundách. Colin McRae vedie svorku prenasledovateľov, Burnsom opatrný štart ho odsunul na 12. miesto. V servise už čakajú spojky a prevodovky pre Solberga a aj pre Mäkinena. Predstavte si, Solbergovi vymenili prevodovku za 11 minút. Rýchlostná skúška 2, 81,8 km v Seabay, oveľa rýchlejšia ako jednotka. Ďalší jazdec si už nevyskúša. Schwarz odstúpil pre poruchu alternátora na Hyundai ešte pred jej štartom. Colin McRae a Nicky Gris sa rozhodli risknúť to a ísť radšej asi kilometr po tráve, čím sa vyhli veľmi ťažkému úseku. Oplatilo sa, boli najrýchlejší a poskočili na druhé miesto. Po ďalšom dobrom výkone sa Kenneth Erickson a Tina Turnerová so Škodovkou dostali na tretie miesto, hoci mali ešte stále stratu vyše minútu na čelo. Marco Martin už nezopakoval výkon z jednotky. Bol len 12. a klesol na 8. miesto, keďže musel opravovať defekt. A to dostal pred koncom skúšky ešte jeden. Alistaira McRaea so zlomeným tlmičom dobehol Gardemeister na Škodovke. Na safari platí gentlemanská dohoda, že pomalšie pokazené auto uhne a pustí rýchlejšieho súpera. Skutočne zvláštnym spôsobom prišiel do servisnej zóny Redstrom. Odletelo mu koleso a tak Denis Girodet sedel v kufri a vyvažoval k Saru. Tretia rýchlostná skúška Il Damat, veľmi ťažká. Taká ťažká, že to, čo vidíte z našej mapy, je len polovica pravdy. Mnohé posádky predpovedali, že tu sa bude lámať chlieb. Okrem skál a rýchlych pieskových rovín hrozí aj stretnutie s vystrašenými zvieratami. Technickým problémom a defektom sa tu dá len ťažko vyhnúť. Carlos Sainz a Luis Moya sú medzi prvými, ktorí končia. Ich kolegom život komplikovala divoká zver. Aj to je dôvod, prečo tu každý má svoju helikoptéru. Richard Burns najskôr prerazil hadicu chladiča, ale olej unikajúci z pokazeného predného tlmiča sa vznietil a posádka musela hasiť. Strata 7 minút. Nevydarený deň Petra Solberga pokračoval. Stratil viac ako 15 minút po tom, čo riešil problémy s turbom a jeho strata bola už skoro pol hodinu na prvého tímového kolegu Mäkinena. Ten opäť dosiahol najlepší čas napriek kúdolom prachu v aute i mimo neho, keď predbiehal krivkajúceho Burnsa. Sebastian Loeb však prežíval muky so zničeným pružením. Odniesol si to jeho chrbát. Tonymu Gardemeisterovi tiež nebolo dobre. Pruženie mal nastavené príliš natvrdo.
Mitsubishi stratilo jedno z aut, keď François Delecour odstúpil pre poruchu motora. Po tretej rýchlostnej skúške je jasné, že Loeb sa necíti dobre. Presun do servisu teda berie na seba jeho spolujazdec Daniel Elena a k slovu sa dostal aj tímový fyzioterapeut. Ako sa zdá, problémy s podvozkom majstra sveta sú stále väčšie a stále ťažšie. Skúška číslo 4, Ntulele, najdlhšia z celého dňa. Tretí najrýchlejší, tentoraz bez defektu, Sainz sa vracia do Nairobi na treťom mieste. Jediným jeho problémom bolo rozbité čelné sklo a bolo mu jasné, že lepšie to nebude ani nasledujúci deň. Najrýchlejší bol opäť jeho kolega McRae. Rýchlostnú skúšku vyhral druhý raz a pri spomalenom tempe McKinnona mu zostávalo na ňo už len 16 sekúnd. Richard Burns vyčkával, druhý deň bude štartovať na 8. mieste a nebol sám, ktorý mal žalúdočné problémy. Tímu Subaru zostáva jedno auto. Petra Solberga vyradilo turbo, ktoré nakoniec zničilo motor. Ďalej ide teda len Tommy McKinnon. Gardemeister odstúpil tiež, keď si odrazil zadné koleso na Octavii. Na konci prvého dňa bol odstup medzi McKinnonom a McRaeom 16 sekúnd, kým na bodovaných miestach bol Sainz, Rovanpera, Ericsson a Martin. Desiatku najrýchlejších uzatvára Román Kresta na Škode Octavii. Zatiaľ to ide veľmi dobre, auto funguje, trochu sme spomalili na poslednej rýchlostnej skúške, uvidíme zajtra. Druhý deň Safari Rally bol najdlhší. 5 skúšok vyše 73 km s najdlhšou sedmičkou, ktorá je otočenou rýchlosťou z prvého dňa a meria 106 km. Počas druhého a tretieho dňa posádky normálne štartujú v opačnom poradí. Tuto tak nie je, aby sa autá na mimoriadne dlhých skúškach nedobiehali. Tommy McKinnon teda vyrážal ako prvý a podľa zadného kolesa sa dalo predpokladať, že sa niečo deje. Colin McRae dobiehal Subaru, ale očividne im predsa mu akosi nechcela uvoľniť cestu. McKinnon však nevedel, že McRae je za ním. Mal totiž problémy s komunikáciou so svojou helikoptérou. McRae bol doslova zúrivý, keď ho McKinnon dlho nepúšťal. Celá situácia sa neskôr ale zopakovala ešte raz. McKinnon stratil 8 minút a klesol na celkovo 6. miesto. Jedným z jazdcov, ktorí vyťažili z McKinnonovej smoly, bol Harry Rovanpera. Posunul sa na 3. miesto za Sainza. Kenneth Ericsson bol v týchto fázach súťaže 4. a Marco Martin 5. Mechanici v Citroene boli celú noc hore a prestavili celý podvozok. Ich tvrdá práca sa vyplatila. Sebastian Loeb dosiahol najrýchlejší čas na peťke. Cenu za najkurióznejší problém udeľujeme Alisterovi McRaeovi a Davidovi Seniorovi. V zápätí, ako prešli kontrolou, Alister zastal a vyriešil naliehavý problém s kvapalinou. David ubezpečil tým, že to nemá nič spoločné s autom a že nemusia pomáhať. Ako sa neskôr ukázalo, McKinnona predchádzajúca situácia na trati veľmi mrzela. Svojským spôsobom sa ešte dlho ospravedlňoval. Naozaj nemal v úmysle zdržiavať McRaea. V Citroene sa s výkonou Loeba veľmi tešili, hoci na unavených mechanikoch to nebolo až tak vidieť. Nasledujúcu šiestu rýchlostnú skúšku zrušili. Nízka oblačnosť zabránila pozorovacím helikoptérám vzlietnúť. McKinnon by si isto želal, aby zrušili aj siedmu rýchlostnú skúšku. 25 km od konca sa smola vrátila. Opäť defekt.
McKinnon a Lindström vyskočili z auta, vymenili koleso, no aj tak ich to stálo 3 minúty. Koniec nádejám na víťazstvo. Nič podobné netrápilo McRaya. Druhý najrychlejší čas, ktorým zväčšil svoj náskok na takmer 3,5 minúty. Ich tímoví kolegovia to mali zložitejšie. Sainz a Moya onedlho opäť vyberali náradie. Fokus sa rýchlo vrátil späť na trať. McKinnon tentoraz pomalil Rovanperu a teraz máte možnosť vidieť, prečo jazdci neradi dobiehajú pomalšie posádky a prečo je také dôležité včas uhnúť. Millä puolella? Ei nää mitään. Pyö pois siitä. Pyö pois sieltä. Pyö pois. Richard Burns medzi tým zapísal najrýchlejší čas. Po prvý raz, ale medzi tým už v 8. Napriek defektu bol Kenneth Eriksson v týchto fázach súťaže na výbornom 4. mieste. Lenže práve Eriksson čoskoro doplnil zoznam odstúpených posádok. Problémy s pohonom im zabránili dostať sa cez náročný úsek do servisnej zóny. Mechanici sa na nich len bezradne pozerali zo vzdialenosti niekoľkých metrov. I was very confident before the rally, the car is strong, you know, and it was unfortunately the drive shaft broke. Na štarte rally som bol spokojný, auto je veľmi silné, na nešťastie odišla kolo z manžeta alebo čo. Nakoniec sme úplne stratili pohon na predné kolesa. Skúška číslo 8 sa išla opačne ako dvojka prvého dňa. Táto zmena z nej spravila hotové peklo. McKinnon vyrážal s veľkou stratou na 5. Martina, ale zdalo sa, že je konečne všetko v poriadku. V polovici rýchlostnej skúšky sa však pre McKinnona všetko skončilo. Z 8 rally v majstrovstvách odstúpil 6. raz. Rýchlostná skúška 8 si vyžiadala ďalšie obete. Áno, je to koniec. Pridávajú sa k McKinnonovi, Grunholmovi a ďalším na zozname. Pre Ford je dobrou správou, že ani McRae, ani Martin podobné problémy neavizujú. Burns, teraz piaty, si zlomil predný záves 500 metrov pred cieľom, no i takto bol práve Peugeot s najrychlejším časom. Tentoraz v panici, pokladaný za asfaltového špecialistu, vyhral svoju prvú skúšku na šatoline. Po osmičke McRae viedol s náskokom ešte stále 3 minút. Odstúpenie Sainza a Ericssona znamenalo, že Martin bol teraz tretí a Burns sa vyťahol na 5. miesto. Rovnako ako Eriksson pred pár hodinami, problém s prenosom sily na kolesá zabránil Burnsovi prekonať hlboký piesok. So spolujazdcom Reedsom vyskúšali naozaj všetko. Nemilosrdný limit však vypršal. Mechanici len pár metrov vzdialení boli opäť úplne bezmocní. Podobná smutná scéna v stane týmu Ford, keď sa vrátil Sainz a Moya. Rýchlostná skúška 9 bola opakovaním prvej, ale čo prinesie teraz? Colin išiel v pohode, stačil mu 4. najrýchlejší čas, nechal svojich súperov, aby ho dobiehali. Motor začal štrajkovať Martinovi, dostal 11,5 minútovú penalizáciu v poslednej servisnej zóne, čo ho odsunulo z 3. na 5. priečku. Citroeny si stále polepšovali. Ďalšia vyhratá skúška znamenala, že Loeb štartoval do posledného dňa ako 4. pred Martinom, kým Thomas Redstrom bol 3. Colin McRae mal rezervu ešte stále 2,5 minúty. Obrovské rozostupy vidíte sami. Bude ale tento náskok stačiť. Záleží na Harrym, ako pôjdeme na posledných rýchlostných skúškach. Budeme čakať a uvidíme. Teraz máme dobré tempo, auto je perfektné. Takže kým nebudeme mať nejaké problémy, nechceme na tom nič meniť. Tretí deň bol najkratší. Len 3 rýchlostné skúšky, ale ešte stále 260 km. Harry Rovanpera mal dve možnosti. Zápasiť s tempom Colina McRaea, alebo vyčkať.
Vybral si tú druhú, hoci ani ďalší defekt mu nepomohol. Peugeot bol o 44 sekúnd pomalší ako Ford. Marco Martin si vyskúšal jazdu naslepo, alebo ako hovoríme, išiel na oči. Jeho spolujazdec Michael Park si totiž v poslednom servise zobral nesprávny rozpis. Aspoň orientačné pokyny dostával zo svojej helikoptéry. I v tejto hroznej situácii si nakoniec poradili a dosiahli 5. čas. Pri všetkých odstúpeniach a pri tom, že oba Citroeny ako aj paníci nezbierajú body do hodnotenia tímov, objavil sa ďalší súboj medzi Romanom Krestom na Škode, Juhom Kankunenom na Hyundai a Alisterom McRaeom na Mitsubishi. Problém s podvozkom Krestu trochu spomalil, ale jeho 7. miesto a 3 body predtým ešte stále vyzerali reálne. 74-kilometrovej skúšky číslo 11 sa viacerí jazdci i spolujazdci obávali. Po najrýchlejšom čase v predchádzajúcej skúške tentoraz stačilo McRaeovi 3. miesto. Bol stále rýchlejší ako Rovan Pera a to bolo pre neho najdôležitejšie. Rovan Pera bol viac ako 40 sekúnd pomalší. Fín už aj prestal tlačiť a pravdepodobne sa uspokojil s 2. miestom. Pre oba Citroeny zostávali ešte 2 skúšky do cieľa prvej Safari Rally. Redstrom už vyslovene šetril auto. Krátko pred cieľom rally v súťaži pokračovalo z pôvodne 48 len 13 posádok. Napriek tomu, že väčšina už vlastne išla, ako sa hovorí, na dojazd, rýchlostka nebola bez problémov. Sebastian Loeb a Daniel Elena odtrhli rameno, stratili vyše 8,5 minúty a spadli zo 4. na 5. miesto. Z toho vyťažil Marco Martin. Zničil predné tlmiče a výpary unikajúceho oleja sa dostali do kabíny, z čoho Martinovi bolo vyslovene zle. Bez tímového tlaku získať nevyhnutné body bol žil panici, absolútne v pohode. Opäť najrýchlejší už 3. raz, tento asfaltový špecialista sa z Rally Safari veľmi dobre zžil. Pri súboji o posledné tímové body mal Kankunen komplikácie. Nezdravý zvuk motora a navyše problémy so zadnou nápravou, ktoré sa pokúšal sám opraviť. Na trati ale nevymyslel nič, pomohli až mechanici v servise. McRae a David Senior sa už tiež obávali o svoje nápravy, ale doťahovali sa na Kankunena. Medzi Akcentom a Lancerom bolo ešte stále 5 minút. Pred poslednou rýchlostnou skúškou Alisterov brat viedol o 4 minúty pred Rovamperom. Ako sa zdalo, už nič nezastaví majstra sveta z roku 1995 v jazde za druhým tohtoročným víťazstvom. Štart posledného meraného úseku. Keď McRae a Grist už odpočítavali kilometre, Romanovi Krestovi sa otvorila reálna možnosť skončiť na 7. mieste a získať predtým Škoda 3 body. Kankunen udržal za sebou Mitsubishi, takže 2 body získal Hyundai. Na 6. mieste skončil a prvý bod zo šotolinovej súťaže si pripísal panici, ktorý dobre vie, že v kalendári sú ešte 2 asfaltové súťaže. Po probléme s rozpisom, olejovými výparmi a penalizáciou si Marco Martin určite vydýchol, keď skončil 4. a získal 4 body pre Ford. Veľká radosť Redstroma a celý Citroën. Pódiové 3. miesto pri prvej účasti na Rally Safari. Rovan Pera bol nakoniec o minútu rýchlejší v poslednej skúške ako Colin McRae, ale už mu to nepomohlo. Peugeot skončil na výbornom 2. mieste. Nikto teda nezabránil Colinovi McRaeovi vyhrať. Išiel veľmi obozretne, neriskoval a získal svoje 25. víťazstvo, čím sa stal najúspešnejším jazdcom v histórii. Zvíťazí tu bolo veľmi dôležité, ale získať 25. prvenstvo je naozaj niečo výnimočné. Šťastný Colin McRae. Toto víťazstvo si naozaj zaslúžil. Druhý Rovan Pera a tretí Thomas Redstrom. Prekvapujúce je, že každý z jazdcov súťažiacich o africké tímové body prvý raz dokončil rally. Alistair McRae vybojoval jeden bod pre Mitsubishi. Bez bodov idú domov Grönholm, Sainz, Burns, McKinnon. McRae sa dostal na rozdiel 7 bodov k prvému miestu, McKinnon je u 8 za Solbergom a je jasné, že šampionát mu uniká. Peugeot má stále 14-bodový náskok, ale Ford sa významne priblížil. Subaru zostáva tretie, čo je ale mimoriadne zaujímavé, že Škoda sa prvý raz dostala pred tým Mitsubishi na 4. miesto. Opäť dobrý výsledok na najťažšej rally.